Toto sa na výbore ešte nestalo. Robert Puci zjapal ako zmyslov, zbavený. Dve poznámky, pán minister. To, že ste vydali príkaz, aby zamestnanci nekonali tak, aby spôsobili Slovenskej republike nejaké hospodárske škody alebo úradu, to je default. To nemusíte taký príkaz vydávať. Ak to mám chápať tak, že... Blíži sa 14. hodina, pán Galko mal ešte jednu otázku, ale bohužiaľ nestihneme, keďže nám treba... Ďakujem pekne, ja nebudem vás držať, nie som člen toho výboru. Minútka, dobre, minúta. Dve poznámky, pán minister. To, že ste vydali príkaz, aby zamestnanci nekonali tak, aby spôsobili Slovenskej republike nejaké hospodárske škody alebo úradu, to je default. To nemusíte taký príkaz vydávať. Ak to mám chápať tak, že ste vydali príkaz na to, aby sa ani euro nevynaložilo, to teraz tak je to v poriadku. Tento vyjadrenie na začiatku nebolo akože správne. No, ale isté. Tu druhú vec. Nesúhlasím s vami, že pozemok je predaný a že sa nedá nič robiť. Existujú také pojmy ako uvedenie do omylu, podvod a tak ďalej. Aj na základe toho, čo teraz povedala pani štátna tajomníčka, že vy máte právo veta, treba sa požiadať, aby ste urobili všetko preto, aby si ten pán z toho Ružinova, ktorý nie je nepopísaný list, ten pozemok okamžite kúpil naspäť. To je človek, ktorý je všeobecne známy, ktorý sa pohybuje okolo politických obchodov a ja vám garantujem, že si pôjde nohy, ruky dolámať na to, aby ten pozemok odkúpil od toho združenia naspäť v prípade, že to zoberiete za správny koniec. Ocenil by som, keď ste to urobili, lebo na to netreba byť nejakým mozgovým titanom, aby som vedel. Pán kolega, vás poprosím, takéto vyjadrenia si nechávajte pre svoju stranu a nie tu na dobre. Jednu vetu ešte dokončím. Na to netreba byť veľkým mozgovým titanom na to, aby som vedel, že keď niečo nepredal za 5 miliónov, neviete správať, nebudete ďalej vystupovať na tomto. Nenechám vás dohovoriť. Prestaňte, dobre, prestaňte, nedokončíte to. Ukončujem rozpravu k tomuto bodu programu. Pán spravodajca predloží návrh na hlasovanie. 14 hodín začína národná rada. Môžem vás preručiť, lebo o 14. pokračuje národná rada. Prestaňte, nie ste doma. Tu nie ste doma, dobre? Tu nie ste doma. Toto je hospodársky výbor. Končíme. Nedokončíte. Pán spravodajca predloží návrh na hlasovanie. Spravodajca sa k tomu slovu nedostane, lebo ja chcem dokončiť vetu. Povedali ste, že mám minútu a pol, ešte mám 12 sekúnd. Nemáte 12 sekúnd. Áno, 12 sekúnd mám na to, aby som dokončil tú vetu. Zbytočne tu zdržiate. Čiže ešte dokončím, že niečo, čo sa nepredalo za 5 miliónov a následne sa predal za 17 miliónov, každý, kto čo len trošku uvažuje, tak musí vidieť, že to nebolo v poriadku. Preto by som vás veľmi rád požiadal, aby ste sa zasadili o to, aby ten pozemok, to NITC, odpredal majiteľovi naspäť. Veľmi pekne ďakujem. Ani to nebolo, pán Puci.